Vitajte v Booking Service. Pozrime sa, ako majiteľ firmy riadi svoju každodennú činnosť. Najprv sa prihlásime do ovládacieho panela. Zadajte svoj e-mail a heslo a kliknite na Prihlásiť sa. Po overení ste presmerovaní priamo na svoj ovládací panel, riadiace centrum vašej firmy. Ovládací panel vám poskytuje okamžitý prehľad o vašej firme na jeden pohľad. Hore môžete prepínať medzi celopodnikovým pohľadom a osobným rozvrhom. Výber prevádzky vám umožňuje spravovať viacero lokalít z jedného účtu. 4 štatistické karty zobrazujú vaše kľúčové metriky. Dnešný počet rezervácií s trendom v porovnaní s včerajškom, váš čistý príjem za mesiac, počet aktívnych služieb a vaše aktívne zdroje, personál a vybavenie, ktoré poháňa váš biznis. Sekcia Najbližšie dnes zvýrazňuje váš ďalší termín, aby ste vždy vedeli, kto príde ako ďalší. Neskoršie termíny sa zobrazujú nižšie s časom, menom zákazníka a podrobnosťami o službe. Posledné rezervácie zobrazujú najnovšie rezervácie so menami zákazníkov, rezervovanými službami, dátumami a stavom, potvrdené, čakajúce alebo zrušené. Môžete prejsť priamo na ktorúkoľvek rezerváciu a zobraziť alebo upraviť ju. Rýchle akcie dávajú najčastejšie úlohy na dosah jedného kliknutia. Vytvoriť novú rezerváciu, pridať novú službu, pridať nový zdroj alebo zablokovať čas pre seba alebo svoj tím. Informačný kanál aktivít vás udržuje v obraze vďaka dátovému prúdu udalostí vo vašej firme v reálnom čase. Nové rezervácie, prijaté platby, zmeny služieb a zrušenia. Je to tep všetkého, čo sa deje. To je ovládací panel Booking Service. Vaše jediné miesto na sledovanie rezervácií, príjmov, dostupnosti tímu a aktivít zákazníkov. V ďalšej prehliadke preskúmame kalendár rezervácií do detailu. Navštívte bookingservice.ai a začnite.